rozpočtu číslo 3 v roku 2016, návrh rozpočtu na rok 2017 a stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu rozpočtu. V pošte tu máme žiadosť pána Trnku o predĺženie nájomnej zmluvy a poprosila by som o súhlas poslancov s predĺžením zmluvy o vykonávaní pôsobnosti špeciálneho stavebného úradu. Doplnila by som program na základe žiadosti pána Hlubka, predsedu finančno-rozpočtovej komisie a pána Smolára, predsedu komisie verejného poriadku a požiarnej ochrany, ktorí chcú doplniť členov do svojich komisí. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom rokovanie riadili s verejným programom. S minulými dodávateľmi, predtým, než bola z nás ASA po tomto lete.
Taktiež podľa vysúťaženú cenu spoločnosti ASA s cenami Jure v minulých rokoch, rekrutácia odpadu, to je to, čo som teraz hovoril. Kontrola podmienok akceptná dodávateľa z hľadiska rovnej súťaže, znamená v podmienkách bolo uvedené napríklad, že ten dodávateľ musí zabezpečiť opci na vlastné náklady kontajnerný materiál a veci po obvinutí zmluvy bez odplate ponechá. Tak napríklad, či toto nemohol niektoré spoločnosti diskriminovať. Kontrola dôvodov nezrušenia konania pre malú uchádzačov. Vieme, že je aj správa na internete o tom, že to dobré ochránenie bude pokračovať aj napriek tomu, že sa vyhlásil ten video. Ja to mám všetko. Je nejaká štvrtá kontrola. To je jedna kontrola. A vám iba, aby sme si... Je jedna kontrola. Nie, pre vaše potreby ste to na mieru zmenili, čím pláne chceme kontrolovať v hlavnom bode, tak teraz to konkrétne uchádzam, to je príklad. To je jedna kontrola, dobre. A kontrola postupu obce realizácie video ochránenia. To chce vyrazi 20% bude pre vás bude určite vhodnejšie, keby na každom zastupiteľstve prenesiete závis každej jednej kontroly postupne, aby sa vám to nenakupovalo celý pol rok, ale a napríklad na konci spraviť nejaký sumár, čo ste zistili. To je jedna kontrola. Druhá kontrola je kontrola objednávok služieb obce zmysel zákona o používaní elektronické reakcie pre tie služby obce. Totiže to máte kontrola, ktoré sa dovolujú. Evidencia kontrola vystavených faktúr služieb, ktoré mali byť objednávané pomocou tejto akcie a nabytka neboli, ak sa také nachádzajú na obecných stránkach, tak nám samozrejme žiadne nie sú, tak tým pádom to odpadá. A potom posledná kontrola. Kontrola realizácie prijatých uznesení od januára 2015 a ich efektívnosť súhľadí s princípom efektívneho elektronického nakladania s financiami, to čo hovoril Peter. V prípade nerealizácie alebo neskonej realizácie týchto uznesení, tak kontrola zákonnosti podložená. Aké malo bez dôvody pre ich odklad alebo pre ich interpretáciu. Vieme, že takéto misia máme a možno ich aj uvidím bude číslo. Na to potom nám pani zapisovateľke, aby ste si mohli prečítať. Dávam hlasovať, kde za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Zdržal sa? Ďakujem. Príjmo zámeny položka dividendy rozpočtované bolo nula, upravený rozpočet je 4589 eur. Príjem z prenájmu pozemkov, pôvodný rozpočet 9450, úprava 9990. Poplatky za predaj tovarov a služieb 10 000 rozpočtovaných na 16030. Príjem z pokut z pôvodného rozpočtu 130 eur na 175 eur. A príjem pre požiarnú ochranu bol to transfer do štátneho rozpočtu v sume 2000 eur, ktorý teda rozpočtovaný nebol. A ten príjem teda bol vo výške 2000. Bežné výdavky sa menia na kapitole obecný úrad, na položku pracovné odevy. Pôvodný rozpočet bol 500 eur, upravený 850. Položka stravovanie, pôvodný rozpočet 5500, úprava 9000. Provízia, to súvisí so zakúpením stravných lístkov, pôvodný rozpočet 350, úprava 430. Ďalej tam boli výdavky pre sociálnu komisiu. Pôvodný rozpočet bolo vyššie 500 eur, úprava je 300 eur. Pro
propagácia, reklama, pôvodný rozpočet 1500, úprava je 0, energie na kapitole požiarná ochrana, pôvodný rozpočet 2200 eur, úprava 3400, na kapitole požiarná ochrana pracovné odevy, pôvodný rozpočet bol 0, úprava 2000 eur, špeciálne služby na kapitole požiarná ochrana, pôvodný rozpočet 4100 eur, úprava je 2000. Na kapitole cestná doprava na položke materiál, kde bolo rozpočtované zakúpenie zrkadiel, pôvodný rozpočet bol 2000, úprava 0. Ďalej na odružbu ciest rozpočet bol 13757, úprava je 39209 eur. Na kapitole športové služby bolo plánované vybudovanie posilovne psu na 11700 eur. V upravovanom rozpočte je 0. Na kapitole kultúra je upravená položka vodné stočné. Pôvodný rozpočet 300 eur, úprava 460. Na kapitole miestny rozhľad na údržbe pôvodný rozpočet bol 1000 eur, úprava je 1600. Na kapitole náboženské služby transfer pre kostol bol pôvodný rozpočet 2500 eur, úprava je 200 eur. A na kapitole základná škola transfer pre súbor Juránec, pôvodný rozpočet bol 4900 eur, úprava je 5262 eur. V kapitálových výdavkoch sa upravovala položka nové stavby, ide tam vlastne o vybudovanie parkoviska pred školou. Pôvodný rozpočet bolo vyššie 11000, upravený 12488 eur. Na kapitole byty prebiehala rekonštrukcia bytu na zdravotnom stredisku, pôvodný rozpočet bol 24000 eur, upravený je 25500 eur. Na kapitole kultúra bolo rozpočtovaných 3800 eur na zakúpenie umývačky riadu v kuchyni, upravený rozpočet je 0. Ďalej na kapitole obecný úrad projektová dokumentácia, rozpočet bol vyššie 25000, upravený rozpočet je 0. Na cestnej doprave sa upravuje položka nové stavby z pôvodného rozpočtu 0 na 19682 eur. Toto je úprava rozpočtu, ktorý sa týka teda obce ako takej. A ďalej tu ešte máme zmena rozpočtu, ktorá sa týka základnej školy. Ide tam o zmenu jednak v originálnych kompetenciách, v prenesených kompetenciách. Také najväčšie položky vlastne predstavuje zakúpenie nového nábytku do zborovne v triedách materskej školy. Rekonštruovali sa priestory šatní, archívu, priestorov pre upratovačky. Boli tam vykonané murárske práce, v hodnote zhruba 8000 eur, elektrina sa rekonštruovala. Ďalej, čo sa týka kapitálových výdavkov, boli zakúpené elektrické sporáky do kuchyne a zakúpená kosačka v výške 2600 eur. To je zhruba taký základ, to je to najdôležitejšie. A k tomu, prosím vás, niečo mi to má, tak to pýtajte. Ja by som chcela poprosiť, keď sme to dostali do mailu. Toto? Jedno aj vnúšať základnú školu. Áno, lebo dosť jasne to sme dostali neskôr, tak preto vám to nešlo z materiálu. A potom sme sa na porade poslancov rozprávali, nám do začiatku boli nejaké nepresnosti, neviem, čo je to opravené. Opravené, už vám to bolo poslané, obecný, a to teda pošlem. Dobre? Dostanete to, aj to školu. Ďakujem.
487,83 eur na vybudovanie parkoviska pred základnou školou. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ďalej z rezervného fondu budeme čerpať. Finančné prostriedky sme čerpali na rekonštrukciu bytu na zdravotnom stredisku, takže navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure schvaľuje použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce Borský Svetý Jur vo výške 25 500,68 eur na rekonštrukciu bytu na zdravotnom stredisku. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem, zdržal sa. Ďakujem. A tretie uznesenie, ktoré sa týka rezervného fondu. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure schváluje použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce Borský Svetý Jur vo výške 19 006,82 eur na vybudovanie ciest krátka na 14. PSR Mlynská. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Tá cesta tuto pri obecnom úrade, tam bola nie vybudovaná, ale nie spomenutá. Preto sa teraz držujem. Dobre, doplnenie na štepničky, dobre. Nie na štepničky, toto. Ďakujem. Doplním ešte, že zapisovateľku bude robiť pani Mária Šimková. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov pani Hronkovičovú a pána Smolára. Dávam hlasovať za to, aby títo poslanci pracovali v návrhovej komisii. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem pána Baláža Branislava a pani Uhrovú Lubicu. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovateľia. Ďakujem. Teraz by sme pristúpili, nakoľko pani kontrolórka sa pomáhla, k návrhu rozpočtu. S návrhom vás v krátkosti oboznámi účtovníčka obce. Vážení poslanci, obec predkladá zmysel zákona o obecnom zriadení a rozpočtových pravidlách územnej samosprávy návrh rozpočtu na rok 2017. Tento materiál, ktorý bol zverejnený na úradnej tabule obce, s týmto materiálom ste boli oboznámení, bola k tomu zvolaná pracovná porada poslancov, kde som sa vás teraz snažila oboznámiť a objasniť teda všetky položky, aby vám to bolo jasné. Takisto aj občania mali možnosť nahliadnúť do tohoto materiálu, mali možnosť sa k tomu vyjadriť. Preto to nebudem teda celé dopodrobne čítať, snáď iba teda skrátke, poprípade môžete do toho vstupovať a pýtať sa. Takže rozpočet sa skladá z bežného rozpočtu, z kapitálového rozpočtu a z finančných operácií. Bežný rozpočet je v sume 1 5879 eur. To sa týka príjmu. Kapitálový príjem je vo výške 2500 eur, ide tam o príjem predaja pozemkov. A príjmové finančné operácie sú zapojené vo výške 210 eur. Čo sa týka výdavkov, výdavky sú rozdelené podľa jednotlivých kapitol na výdavky verejnej správy, výdavky vo finančnej a rozpočtovej oblasti, ochrana pred požiarmi, cestná doprava, cestovný ruch, nakladanie s odpadom, rozvoj obcí, verejné osvetlenie, bývanie, zdravotníctvo, miestny rozhlas, cintorín, ďalej sú tam športové služby, kultúra, predškolská výchova, a potom sú teda výdavky pre našich dôchodcov a pre deti. Takže výdavky verejnej správy predstavujú 271 436 eur,
Sú tam vlastne mzdy, sú tam odvody do poisťovní, výdavky na energie, to znamená elektrina, plyn, voda. Patria tam výdavky na zakúpenie všetkého materiálu, či to je už vypočtová technika, alebo teda knihy, časopisy, pracovný obuv, palivo, na údržbu, na služby, na služby, na stravovanie. Ďalej na kapitole finančná oblasť sú výdavky banke a výdavky pre financovanie auditorských služieb. Ďalej je tam splácanie úrokov, to máme úber do štátneho fondu rozvoja bývania, takže toto je 12 tisíc. Ďalej to je ochrana pred požiarmi, celková suma predstavuje 11 024 eur, cestná doprava 36 213, cestovný ruch 49 600, na rozvoj obcí, to je vlastne údržba zelenia v obci, údržba verejných priestranstiev, rozpočtované 49 600 eur, na verejnom osvetlení 18 000, na kapitole výhľadne občianská vybavenosť 27 595 eur, na kapitole zdravotníctvo 10 485 eur, na športových službách 12 080 eur, na kultúre 23 167 eur, na kapitole miestny rozhlas 1000 eur, náboženské služby 1973 eur, ďalej na kapitole základ vzdelanie 7900 eur, na kapitole staroba 4500 eur a výdavky pre deti 2440 eur. Spolu je to 506051 eur. V kapitálových výdavkoch, suma kapitálových výdavkov predstavuje 124400 eur. Ide tam o rekonštrukciu budovy pošty, o rekonštrukciu strechy na zdravotnom stredisku, o zakúpenie detského ihriska a o odvodnenie areálu základnej školy. Teraz spolu to predstavuje sumu 124400 eur. Toto je v kostke všetko. Ešte rezervu, ktorú môžeme zaplniť, alebo... No, to je to vysomné číslo, podtrhnuté. Podstata je tá, že rozpočet sa vám dostal
prišla, ja si pamätám, že bolo na bežnom účte, čo som sa veľmi čudovala na bankovom účte, mám pamätať, keď som došla, tak som odtiaľ spýtala, že bankový výdaj za tam bolo cez 400 tisíc, hej? 477. Nie, vtedy bolo viacej. Že bolo cez 400? No, mne sa zdá, že som bola z toho taká prekvapená, že tak akože šetríte. Nehádam sa, môže to byť aj tá suma, no ale tak zapájate finančné operácie, tak neviem. Dovolíte, trošku vás doplním. Tam ide o to, že idú sa robiť veci, ktoré mali čo robili dávno. Viete, to znamená, že my teraz vlastne doháňame to, čo sme za posledných 10 rokov nespravili. A mohli sme. Preto to teraz takto naskakuje. Ste si mohli všimnúť, že teraz, už tento rok, teraz sme pred chvíľočkou schvaľovali z rezervného fondu pomerne vysokú sumu. Áno, to sme nikdy nespravili. Toto je teraz prvý krát, čo sa takéto niečo stalo. A teraz automaticky, keďže ide tu o práci, ktoré mali deti, robené daleko skôr, napríklad to odvodnete, keď už hovoríme o tom. O tom sa hovorí 15 rokov, čiže ja tu sedím, áno. Pomaličky nám začína sa likvidovať podľa popravenej jedala. Takže to sa malo urobiť dávno, toto. Možno, že vtedy, keď tých peniazí bolo toľko. Lenže pravda, my sme si to jaksi nerozvedeli, my sme stále na čo si šetriť. A teraz zrazu zistíme, že musíme opraviť to, musíme spraviť, opraviť tamto, naraz na nás počalo to. Urobili sme cesty, to je vysoko chválihodné, ale zrazu sme museli volať čo zrazu z rezervy. Takže keby sa tu bolo bývalo, proste robilo postupne, tak nemusel byť tento stop, ale samozrejme pani kontrolka, snáď si dáme pozor, aby sme ten rezervný fond nevyčerpali až príliš. Tých 5% na kanalizáciu tam budeme mať vždycky, aspoň. Na toto dávame pozor. Je to trošku skok teraz, tak je to 2 roky, to áno. Ale je to zhoda okolnosti, dalo by sa povedať. Možno, že pri vás ľudí sa ušetrí ešte na tom. Tam hovoríte o prebytkovom rozpočte 56 tisíc. Možno z toho sa bude dať použiť na tragédiu. Nikto nehovorí, že nejaké odhodnutie bude stať 30 tisíc. To my teraz nevieme, možno bude stať 5, 8, to nevieme. Ale to je všetko ten 56 tisíc, aby keď odpočítam tých 2 tisíc bežného, tak 54 je z finančných operácií. Aj to je z finančných operácií, ešte aj to. Ale lebo ten celkový, však vidíte tam, ja tam píšem do zátvorky stanovisku, že to je bežný, kapitálový a finančný. A ten vám boli tých 56, ale keď vidíte o tabuľku nižšie, ten bežný rozpočet, tam je kreditový len 2000, hej? A potom kapitálovo to vám skáče na minus 121, čiže vyzerá to tak, že vy to v roku, ktorý príde, budete skokový. Bežnou a kapitálovo. Podľa tohto mi to chodí. A za ďalšie, ja vám to neviem, čo hovoríte, ani nemám ja právo do toho hovoriť, ak vy si to rozdelíte, že tam tie peniaze dáte. Mojou povinnosťou je bolo také formálne náležitosti a tak ako som nikde urobil, vás to nehrozí, tak upozorním na prípadne rizika, ktoré môžu spolu dostaneného tohto, ale pokiaľ vy uznáte záujme, že vám treba odkladové cesty, alebo toto, si to tak urobiť. Ja proti tomu nič ani nemôžem mať, hej, to vy viete, čo sú vaše priority. Ja len môžem povedať, že napríklad, keby ste si vy naplánovali prílog, teda príjem z kapitálových aktív, teraz si vymyslím, to je 50 tisíc, a ja pozriem po tom, že by ste takéto príjmy nemali, tak dala by som už, že upozorňujem na riziko a sledovanie naplnenia príjmu kapitálových aktív, hej, spredaja, hej, lebo viem, že to, ale by ste si ich dali reálne, že 2,5 tisíca, lebo to sa tak pohybuje, možno ak ste tu mali 8,5, tento rok menej niečo predáte, hej, takže nebude, takže to zapájate z toho, čiže to je mojou povinnosťou, ja si by určite, že ja som to pozerala, ten rozpočet, nemáte tu, tak to povedať, že blbosti, ani sú to nie bežné výdavky, lebo to sa prejedáva, jak sa povie, vy tu máte všetko, že čo chcete investovať, takže ja nemôžem povedať, že ste niečo, kde... No ja som to len hovoril, ale som povedal, že to je to detské ihrisko. Asi je to prioritné nutné pre vás. Takže... A myslím, že ste si aj všimli, že tie najväčšie úbytky toho rezervného fondu jedného sa použili na rekonstrukciu budov, najmä. Áno. Teraz na počta zdravotné stredisko, bytovky,
školská bytovka, že školská telocvičňa a tak ďalej, že tam sa investujú tie peniaze a to musel sa postaviť tieto roky, ak sa to iné roky nerobilo. Ešte, keď teda sa o tomto bavíme, neviem, nechcete uvažovať, teda vidím, že sú tu tie rekonštrukcie, tak ako aj v iných opciach, že by ste si tie fondy zriadili, že by ste mali ešte okrem rezervy, ale by ste mali takú istotu, jak si to hovorím vám poslali, že dáte tam 50. Nemáte iné fondy? Áno, pred ten rok som už rozdielal, keď bol na dalečnú účet, tak som vytvoril 10% rezervného a 90% do toho fondu obnovil okrem. Aha, to máme. Aha, dobre, tak potom vyraste. Dobre, dobre. Tu som niekto dal, máte. Dobre, dobre. A ja už podajú o to, že v podstate tam nám sa kľujú aj nejaké výzvy zo štátneho rozpočtu, tak musíme tie peniaze investovať. Ináč, áno, je teda, ktorá dneska aj som... Nie sú žiadne výzvy. Je teraz jedna, dneska vyšla zateplenie, na Európa, čo sa dá, kde ja budem robiť záverečný účet, pozrieť majetok,
hej, lebo tam sa to dohrazí. A čiže tá hodnota vám vzrastla a vy ste do toho ako obec dali len 5% darovania, ktoré sú také, že aj nie je tam tá spolúčasť, spolufinancovanie. Čiže fakt, keď chcete pomôcť tej obci, tak niekedy radšej počkáte na toto rekonštrukciu, neťahať z rezervného, lebo to sú vaše peniaze, tí svoji si chránite a zobrať toho štátu, lebo sa to ponúka. A môžete byť radi, že teda starostka do toho projektu vôbec ide, lebo ja poznám osobne obecné úrady, ktoré za 4 roky neurobili ani jeden projekt a vy aj ako poslanci môžete skoro zaviazať starostku, aby ona išla do fondov jednoducho, keď ona si to na seba nezoberie tú zodpovednosť, lebo na nej je celá to, lebo to jednoducho nebude robiť, nemusí to robiť. Čiže treba aj na takto pozerať, ako ja viem, že chcete rekonštruovať, ale keď máte na to časový priestor, to vám posledne zvykujem, že on je zdatný, šikovný, tak je ako, je to popozera a keď sú nejaké, tak fakt je ako, že aspoň upozorniť a ísť do toho, lebo to máte ušetrené svoje. Ja vždy, aj keď je, tak informujem o svojom, čo sa týka víziev. Mám tu tiež čierne skladky, C4 vyšla teraz včera aj v televíznych novinách, ktorá zaujíta zvyšovanie energetickej účinnosti existujúcich verejných budov, vrátane zateplovania. A teraz vyšla aj nejaká nová inovatívne programy na zlepšenie samozamestnania mladých ľudí, ale čo si to treba posúdiť, či je to vhodné pre našu obec. Samozrejme, že už aj v televízii načítali, že tie čierne skladky, bude tam bitka o peniaze. Nie vždycky je dostatok peniazy, ale aj za tie poločkách je tam menej peniazy, ako predpokladali. Je to tuším do 50 tisíc, no ale to bude do 200 tisíc, nestačí to bolo asi niekde. A potom ešte aj taká možnosť, to som zákonne videla, neviem, jak to škola využíva, že dá sa na kapitálové výdavky žiadať ministerstva. Máte s tým skúsenosť? Ja, my sme získali ministerstva v roku 2008. A potom už ste niečo nedali? Potom už ne. Ale my zatiaľ s tými peniazmi, čo dostávame, stačíme. My nejako... Neviem, či viete, ak tam niečo žiadalo, ale myslím, že sa informovalo o týchto veciach. Ale viete, to mám. To je dosť ťažké teraz bola čo získať. Nechcem povedať, že legálnou cestou, nebudem to hovoriť takto, no, ale pokiaľ tam budete mať človeka, tak volá čo získate. Pokiaľ ho tam nemáte, tak máte šancu jednak ústom. Asi tak, že radšej by som o tom pomúčal, o tom, že ja som už dokonca nemôžem ho neradí. Aby niekto chcel, že prenajať takéto priestory, ktoré patria obci, že by sa takto získali ešte tým.
zapisuje sa na registre nového stavu. Čiže na katastri nerozumie teraz vôbec žiadne majetok, nepredpíšete, je to všetko podľa stavania, všetky prepisy. Takže už... Áno. Už to je dáme, už to dáme, dáme, tak to je pozem, čo som, kde by som zapisal. Áno, áno, registre nového stavu je známe, tak. Takže už sa s tým, už sa vie teda, ako to vyzerá? Áno, už sa vie, na nové stavebné pozemky, samozrejme, bude sa musieť spracovať. No, bude nový územný plán, alebo odpunky a dodatky k územnému plánu, ktorý máme schválený. Dobre, a kto dovolí? Ešte som sa chcel pohoznosť. Rozpočte tamto detské ihrisko, tých 5000 eur, tak chcel by som požiadať obecný úrad, ale takže musím práve na vás obrátiť. Nejaké spolupráce napríklad s komisiou výstavby, že by sme si to niekedy sadli a porozprávali sa aj o to, ako to realizovať, kde a za koľko. Áno, pán Chalec, mám to pripravené, mám všetky ponuky, ponuky myslím také, akože ilustračné ponuky. Áno, jednotlivé organizácie, ktoré čo ponúkajú. Môžeme kľudne, nie je problém. Ešte môžem tú sumu z podielových daní, že by sme zobrazili, aká tam je výška? Takže tam môžem počítať zo sumou 460 565. A ty mohli potom počítať treba na tie pozemky. To už nás rádi. To je akože pri najvyššej opravy. Môže zistiť, že sa potrebuje ešte na niečo iné. Ešte a berie na vedomie návrh rozpočtov na roky 2018 a 2019 spolu so stanoviskom hlavnej kontrolórky, tak ako bol predložený. Dávam hlasovať, kde je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem, zdržal sa. Ďakujem. Na zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 30.10.2016 bola položená otázka, koľko obec zaplatila za kovové čipy na otváranie posuvných dverí na stoisku v rekreačnej oblasti Tomky. Bolo zakúpených 260 čipov po 2,16 eur, čiže obec zaplatila 561,60 eur. Katári, ktorí chceli naviac čipy, si ich sami zaplatili. Chýbali tam ešte nejaké okolo 20 čipov, ktorí teda sú to chatári, ktorí sa nechodia na chaty alebo sú v zahraničí. Postupne si ich dali, hej. To spomenáte, chodím vám okolo a dnes sa tam bol pozrieť. Sú tam teda tie pobojnice, ich tam určitý počet. Sleduje obec, alebo aspoň asi sa pribáža,
počet určili tak orientačne, sledujeme to, lebo samozrejme ASA ani od nás nechce čip, musíme tieto proste otvárať a vždycky to nejak zabezpečiť, pretože oni kľúče, čipy a také veci majú u toho dosť a okrem toho vždycky sa mení aj osávka. Takže zatiaľ tento počet, ktorý tam je, postačuje. Aby nebola taká hruta príliš, pretože zbytečne si platíme kontajner. No však samozrejme, hej. Sa áno, viete, je teraz iné obdobie, tak, ale akože sledujeme to a stále akože to monitorujeme. Kontrolu plnenia uznesení som vykonala 13. decembra. Uznesenie číslo 46 roku 2015, rekonštrukcia strechy v budove, v ktorej sídli pošta. Obecné zastupiteľstvo schválilo vyčlenenie prostriedkov z rezervného fondu vo výške 24 894,94 € na rekonštrukciu strechy v budove, v ktorej sídli pošta. Obecné zastupiteľstvo rekonštrukciu strechy, v ktorej sídli pošta, zapracovalo do návrhu rozpočtu obce na rok 2017. Čerpanie z rezervného fondu musí byť schválené na presnú sumu rekonštrukcie a uznesenie platí len v danom roku. Preto navrhujem obecnému zastupiteľstvu, aby zrušilo uznesenie číslo 46 na rekonštrukciu strechy v budove, v ktorej sídli pošta, z dôvodu zapracovania rekonštrukcie strechy do rozpočtu obce na rok 2017. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. No, akože z tých ponúk, čo sme mali, my tu máme schválenú sumu 24 894,94, to vtedy bola vybraná firma z Kopčan, ktorá mala túto rekonštrukciu robiť, bolo to ešte v roku 2015. Potom sme prijali uznesenie, že z rezervného fondu príjmeme, teda budeme čerpať tieto prostriedky, ale nakoľko teda obecné zastupiteľstvo voči tejto ponuke malo výhrady, tak sa to potom nerobilo a hľadali sa firmy, ktoré by mohli túto rekonštrukciu robiť. Cez rok sa nám nepodarilo celku zabezpečiť takúto firmu. Pôvodnú firmu, ktorú sme sa k nej vrátili, tak bola ochotná, ale až po novom roku, teraz už do konca roka nie. Mali sme rozpracované, bolo niekoľko sedení aj s firmou z Malácie, s pánom Tvašajom, ktorý teda akože zo začiatku slúbil, že by to mohlo byť do konca roka, potom akože k tej realizácii neprišlo. Čiže teraz to máme zapracované v rozpočte, preto rušíme toto uznesenie. Áno? Takže dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Uznesenie číslo 6 roku 2016, energetická úspora fotovoltaickej panely pre budovy vo vlastníctve obce. Obecné zastupiteľstvo schválilo vypracovanie projektovej dokumentácie k žiadosti o dotáciu z Envirofondu pre vybudovanie solárnej elektrárne v oblasti A2. Podpora výroby tepla, teplej vody, elektrickej energie z obnoviteľných zdrojov, energie na budove kultúrneho domu do 1.7.2016. K tomuto uzneseniu som dala stanovisko na obecnom zastupiteľstve dňa 29.6. vzhľadom na rekonštrukciu kultúrneho domu z pilotného projektu Energetická efektívnosť vo verejných budovách, ktorý je ešte stále monitorovaný. Termín predložená žiadosti na Envirofond bol 2016, čo sú riadne žiadosti na Envirofond. Toho času ešte aj v roku 2017 je budova kultúrneho domu založená v prospech Slovenskej energetickej a inovačnej agentúry. Z toho dôvodu, že teda sme dostali finančné prostriedky z pilotného projektu Energetická efektívnosť a tu sme platili aj efekty toho čas. Takže navrhujem aj toto uznesenie zrušiť. Navrhujem obecné zastupiteľstvo v Brodskom svetom Jure ruší uznesenie číslo 5 roku 2016 energetická úspora fotovoltaickej panely pre budovy vo vlastníctve obce z dôvodu monitorovania kultúrneho domu, ktorý bol rekonštruovaný z pilotného projektu Energetická efektívnosť v verejných budovách.
Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Uznesenie číslo 7 z roku 2016, vybudovanie posilňovne v budove kultúrneho domu. Obecné zastupiteľstvo schválilo rekonštrukciu miestností v suteréne nachádzajúcich sa v zadnej časti budovy kultúrneho domu pre vybudovanie posilňovne a šatne. Finančné prostriedky na rekonštrukciu posilňovne boli rozpočtované, ale boli použité na vybudovanie ciest, tak preto navrhujem obecnému zastupiteľstvu, aby prijalo uznesenie, že obecné zastupiteľstvo Borskom svetom Jure ruší uznesenie číslo 7 z roku 2016 vybudovanie posilňovne vybudovať kultúrneho domu z dôvodu použitia finančných prostriedkov na vybudovanie ciest. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Uznesenie číslo 39 z roku 2016 správu o výchovno-vzdelávacej činnosti školy, jej výsledkoch a podmienkach v školskom roku 2015-16. Obecné zastupiteľstvo v Borskom svetom Jure zobralo na vedomie správu o výchovno-vzdelávacej činnosti školy, jej výsledkoch a podmienkach v školskom roku 2015-16. Uznesenie číslo 40 z roku 2016 zápis do kroniky obce za rok 2015. Obecné zastupiteľstvo Borskom svetom Jure schválilo zápis do kroniky obce za rok 2015 a schválilo odmenu Ivete Kolárovej vo výške 200 eur. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Borskom svetom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme prijali toto uznesenie. Ďakujem, zdržal sa. Je proti? Ďakujem. Pani kontrolórka by sa rada vzdialila. Pekné sviatky, veľa pohody, ľudu, zdravia hlavne teda a tak teda vo roku zvýšenia. A ide ďalej. Ďakujem. Prípadne otázky, ktoré by sme spravovali na vašu adresu, vám môžeme zaslať elektronicky. A aké diskusie? Ešte po programe diskusia o interpelácii poslancov na ODS na starostu a určite ste to nehlasovali sa, takže... Jaj? Pustite. Ale minule som odpovedala tu pánovi poslanca, kde je tak, aké som. Myslím, že dobre odpovedala, som to nepačilo, takže ťažko povedať, veľmi ťažko vyhovieť. No nie, vy ste neboli spokojní, tak jak do správom, ale viete, ja to môžem napísať tak, ako to zákon hovorí, čo môžem a čo nemôžem. Čo budem vedieť, tak ja to vám odpoviem, len potom ma mrzí, že keď sa to... Čo som ja vyslovila? Nikoho iného. Čiže tam sa všetci nepochopením, lebo... Ja som to doplnil. To vôbec nerozumiem, tak som to doplnil. No, nemyslím aj to, ale predtým, keď ste sa tam pýtali, viete, ja nemôžem posudovať dlhy a nebové strachy. Asi máme úplne regulácii poriadok a stanovi nejaký presný limit konania zastupiteľstva, pretože teraz evidentne vašim osobným potrebám nehodne, keď odchádzate. No nie je moja osobná potreba, to je moja pracovná potreba. Naša pracovná potreba je hlavný kontrol od Borskú Svetý Jur a v tom pláne na rok 2017 aj na rok 2016 máte uvedené, že sa budete zúčastňovať rokovanie miestneho zastupiteľstva. Ja sa zúčastňujem. Ale to bude končiť oficiálne, až pani starostka končiť, nejak by sa to zúčastňovať. Dobre. Môžem mať krátky alebo vyšší úvezok, alebo ten úvezok, aby ste chcel dopísať? To nie je, že mám tak, keď mám tu 20% úvezok a súčasne tom čase má aj obecné zastupiteľstvo v kultoch, tak si myslím, nemala sa s tým problém naopak, že by niekto to
mali nejaké výhrady, ktoré ste vyvinili. No to úplne neviem, ako sú tým na voľbách, no by ste si mali určiť priority, ktoré obce chcete pôsobiť a venovať sa aj na plná. To je náš dobrý nápad, to si asi prehodnotím. Pekné sviatky, hodíme. A vlastne, aby ten rozpočet bol schválený, tak tie obecné zastupiteľstvá sú prevažne v prvej polovici decembra. Ale tak je to nie také náročné, vy skúčujete termín zastupiteľstva, ktorý je podľa, a tak sa to dá konzultovať, aj ona môže sa nami konzultovať, a ten termín nie je náhodný, že vy ste vybrali s nejakým nielepším. Ako vám to hovorím, že prečo akože je ten termín dneska, že aby teda, keďže sme schvaľovali rozpočet, aby 15 dní bol vyvesený a tým bol správoplatnený. Dobre, pokračujeme. Dovolím si vás oboznámiť so správou nezávislého auditora o overení konsolidovanej účtovnej závierky zostavenej 31.12.2015. Uskutočnili sme audit priloženej konsolidovanej účtovnej závierky účtovnej jednotky verejnej správy, za ktorú za konsolidovaný celok zostavila materská spoločnosť Obec Horský Svätý Jur a ktorá obsahuje konsolidovanú súvahu 31. decembru 2015, konsolidovaný výkaz ziskov a strát a súvisiace poznámky, obsahujúce súhrn významných účtovných zásad a účtovných metód a ďalšie vysvetľujúce informácie. Starostka obce je zodpovedná za zostavenie a objektívnu prezentáciu tejto konsolidovanej účtovnej závierky v súlade so zákonom 431 o účtovníctve. Audit sme uskutočnili v súlade s medzinárodnými auditorskými štandardami. Súčasťou auditu je uskutočňovanie postupov na získanie auditorských dôkazov o sumách a údajoch vykázaných v účtovnej závierke. Pri posudzovaní auditor berie do úvahy interné kontroly relevantné pre zostavenie a objektívnu prezentáciu konsolidovanej účtovnej závierky. Audit ďalej obsahuje zhodnotenie vhodnosti použitých účtovných zásad a účtovných metód a primeranosti účtovných odhadov uskutočnených štatutárnym orgánom, ako aj zhodnotenie prezentácie konsolidovanej účtovnej závierky ako celku. Sme presvedčení, že auditorské dôkazy, ktoré sme získali, poskytujú dostatočné a zhodné východisko pre náš názor. Obec vykázala v konsolidovanej súvahy nesprávne informácie na účte 021 stavby a na účte 384 výnosy budúcich období. Technické zhodnotenie telocvične nezaúčtovala účtovná jednotka na účet 021, čím podhodnotila aktíva obce o sumu 92 915,12 eur, prijatý kapitálový transfer z environmentálneho fondu na projekt telocvičňa zlepšenie energetickej hospodárnosti budovy nezaúčtovala účtovná jednotka na účet 384, čím podhodnotila pasíva obce o sumu 70 435,94 eur. Podľa nášho názoru konsolidovaná účtovná závierka účtovnej jednotky, ktorú za konsolidovaný celok zostavila materská spoločnosť Obec Horský Svätý Jur, poskytuje pravdivý a verný obraz konsolidovanej finančnej situácie k 31. decembru 2015 a jej konsolidovaného výsledku hospodárenia za rok končiaci a k uvedenému dátumu v súlade so zákonom o účtovníctve. Auditorka predložila obecnému zastupiteľstvu dodatok správy auditora o overení v súlade konsolidovanej výročnej správy s individuálnou účtovnou závierkou a s konsolidovanou účtovnou závierkou. Opäť v podmienenom názore poukázala na nesprávne informácie na účte 021 a na účte 384 týkajúce sa transferu z environmentálneho fondu projekt telocvičňa zlepšenie energetickej hospodárnosti budovy. Vyjadrila sa, že pri overení konsolidovanej účtovnej závierky obce sú účtovné informácie uvedené v konsolidovanej výročnej správe v súlade s individuálnou účtovnou závierkou 31. decembru 2015 a s konsolidovanou účtovnou závierkou 31. decembru 2015.
Toľko zo správy hlavnej auditorky. Môžem sa ešte opýtať, predpokladám, že tieto nesprávne zaučovania boli opravené v našom systéme, vieš? Áno, samozrejme, lebo vždy, keď dostaneme nejaký transfer zo štátneho rozpočtu alebo aj nejaké dotácie, vždy je napísané, z jakých prostriedkov sa to má robiť. Samozrejme ste si všimli, že treba z kamerový systém išiel z kapitálovi, aj keď sme si mysleli, že by to skorej vzhľadom na tomu bolo bežný. A u tohoto environmentálneho fondu proste to vôbec nebolo uvedené a sme sa doťahovali, že to proste toto má byť. Dobre? Dovolím si predložiť návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Poľskom svetom Jure berie na vedomie správu nezávislého auditora o overení konsolidovanej účtovnej závierky zostavenej k 31.12.2015 a dodatok správy auditora o overení súladu konsolidovanej výročnej správy s individuálnou účtovnou závierkou a s konsolidovanou účtovnou závierkou. Dávam hlasovať za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem, zdržal sa. Ďakujem. Máme tu žiadosť pána Trnku o predĺženie nájomnej zmluvy. Ja si myslím, že vieme, o čo sa jedná, ktorý to je pozemok, že o jeden rok by sme túto nájomnú zmluvu mohli predĺžiť. Poprosím o váš názor. Súhlasíte? Dobre. Tak pán Trnka, tá žiadosť je najmenej. No, dobre. Ďakujem. Takže, obecné zastupiteľstvo Poľskom svetom Jure schváľuje predĺženie nájomnej zmluvy pánovi Petrovi Trnkovi na pozemok parcelné číslo 1330/1 za cenu, akú... Bolo to za 1 euro. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo uznesenie číslo 60 z roku 2015 dňa 7.12. schválilo zmluvu uzatvorenú podľa paragrafu 20a zákona 369 o obecnom zriadení o vykonávaní pôsobnosti špeciálneho stavebného úradu pre miestne komunikácie a účelové komunikácie. Takže by som poprosila obecné zastupiteľstvo, aby schválilo predĺženie tejto zmluvy, proste toto bude dodatkom. Jedná sa o tom, že odborný zamestnanec mesta Senica, ktorý spĺňa kvalifikačné predpoklady, vystupuje ako spracovateľ agendy a správnym orgánom je vždy obec. Je to niečo podobné ako stavebný úrad. Jedná sa o vydávanie rozhodnutí o povolení na stavby miestnych a účelových komunikácií. Proste a povolenia na užívanie týchto miestnych a účelových komunikácií a proste pri
v nejakých nezhodách na nevyhnutné zabezpečovacie práce. Jedná sa o to, že tieto práce sú vždycky akože fakturované, doteraz za ten jeden rok sme teda túto službu nevyužili a jedná sa o to, že teda táto služba by bola akože len v nevyhnutnom prípade čerpaná a na základe skutočných nákladov, čiže jeden prípad kilometrovné, proste nejaké náklady na toho pracovníka. Skutočne ich tak ide o skutočné náklady. A vykonáva to ten istý pracovník, čo robí stavebný úrad? Nie, toto je inžinierka Oslojová, ktorá robí dlhé roky, ona je dopravačka a predtým robívala na okresnom úrade, teraz robí na mestskom úrade. Ale není to lepo, že není to pracovníci stavebného úradu. Vy ste ju dostali v minulom roku, preto hovorím, že tým uznesením uznesenie 60 roku 2015 blokom na zasadnutí obecného zastupiteľstva 7.12. minulý rok. Dovolím si navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje predloženie zmluvy uzatvorenej podľa paragrafu 20 a zákona číslo 369 z roku 1990 o vykonávaní pôsobnosti špeciálneho stavebného úradu pre miestne komunikácie a účelové komunikácie. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Termíny konania zasadnutí obecného zastupiteľstva v roku 2017 by som navrhovala asi takto. 23. januára, 6. marca, 19. apríla, 25. mája, 28. júna, 9. augusta, 18. septembra, 30. októbra a 13. decembra. Od posledného obecného zastupiteľstva sme sa zúčastnili pietnej spomienky pri pomníku Padly, ktoré bolo 11.11. o 11. hodine, ktoré organizovala jednota dôchodcov Slovenska. 12.11. o 16.00 o pol 5.00 bol lampionový sprievod rodičov a detí v Hliníku. O 19.00 hodine v kultúrnom dome bol futbalový klub usporiadal vyhlásenie futbalistu roka a ukončenia sezóny. 14.11. bola pracovná porada poslancov. 21.11. sme umiestnili dva kusy 1100 litrových nádob na odpad na osadu Dolné Valy. A zabetonovali sme tam vývesku. 28.11. bol organizovaný odber krvi miestnou organizáciou Slovenského Červeného kríža. A po 16. hodine bolo stretnutie kultúrnej komisie k organizovaniu vianočných trhov. 3.12. základná organizácia Slovenského Červeného kríža usporiadala Deň zdravia, na ktorom pripravila ukážky zdravých pokrmov. Boli tu pracovníci Červeného kríža, meranie tlak krvi, výška cholesterolu a ukázali správne poskytovanie umelého dýchania. 5.12. o 5.30 6.00 bola pracovná porada k návrhu obecného rozpočtu a k návrhu zmeny rozpočtu. 6.12. sa konala na okresnom úrade odborná príprava vedúcich výdajní odberných oprávnení. 10.12. o 14. hodiny boli pri fontáne organizované vianočné trhy s príchodom Mikuláša. 11.12. Mikuláš zavítal aj do osady Tomky. 18.12. o 15. hodine bude v kinosále divadelné predstavenie Perimbaba, ktorú nacvičil detský folklórny súbor Juránek. 22.12. bude odborné metodické zamestnanie veliteľov dobrovoľných hasičských zborov obcí. Na budúci rok 7. januára sa uskutoční trojkráľový stolnotenisový turnaj. 8. januára budú mať výročnú členskú schôdzu hasiči. 14. januára polovníci organizujú ples.
28. januára organizujeme vyhodnotenie detského bežeckého pohára a 4. februára budú mať výročnú členskú schôdzu futbalisti a 11. februára bude maškara pre dospelých. Milí poslanci, podporný byt na zdravotnom stredisku je zrekonštruovaný, je urobená skúška kúrenia, tlakové skúšky, plynu i vody. Takže chcela by som sa s vami dohodnúť na stretnutí, kedy prideleme tento byt. Prosím? Chcem navrhnúť, mohlo by to byť zajtra, akože 15.12., piatok, to je 16.12., potom 20.12., to je útorok, 22.12. je štvrtok, 23.12. piatok. Tento týždeň? Áno. Ne, 24. piatok? Teraz 16. Samozrejme, že chcem sa dohodnúť, že keď by sme sa zišli, tak by sme sa tam išli. Áno. Takže sme sa dohodli na zajtra, pán Baláš, môže byť. Dohodneme si hodinu. Dobre, zajtra o 17.30. Ešte by som chcela, čiže pôjdeme sa pozrieť na byt a teraz toho nájomníka vyberieme kedy. A v pondelok mi prišla žiadosť o vyjadrenie k výstavbe telekomunikačného stožiara spoločnosť SVAN a S zastúpený zase spoločnosťou OTNS akciová spoločnosť rieši zazmluvnenie a výstavbu stožiarov pre možnosti zlepšenia pokrytia mobilného a internetového signálu zo strany SVAN bol prejavený záujem o možnosti vybudovania telekomunikačného stožiara na časti pozemku v obci Borský Svätý Jur, asi tak 7x7 metrov. Konkrétne sa jedná o pozemok s parcelným číslom 1667/4. V súčasnosti sa na pozemku nachádza zberný dvor. Týmto vás chceme požiadať o vaše stanovisko k možnosti prenájmu a výstavby telekomunikačného stožiara na predmetnej parcele. Ja si myslím, že v tejto záležitosti by sme sa mohli porozprávať na pracovnej porade. Súhlasíte s tým? Dobre, toľko z programu. Otváram týmto diskusiu. Jaj, áno. Tak poprosím teraz predsedu finančno-rozpočtovej komisie pána Holúbka, aby oboznámil poslancov so zmenou v jeho finančno-rozpočtovej komisii. Nech sa páči, pán Holúbek. Chcel by som poprosiť, doteraz by mali pani Lúkovú na komisii, ktorá sa zúčastnila asi trochu zastavení finančnej komisie. A keďže nechodí, tak by sme ju nahradili s pánom Milanom Fabušom z Domiek. Mm-hmm. Dobre. Takže dávam hlasovať, keď je obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure súhlasí s novým členom finančno-rozpočtovej komisie pán inžinier Milan Fabuš, ktorý nahradí pani Buchovú. Takže dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Predseda Komisie verejného poriadku a požiarnej ochrany pán Smolár takisto chce vás oboznámiť so zmenou členov jeho komisii. Takže ja takisto chcem vykonať zmenu člena mojej komisie, nakoľko ten sa vyjadril, že sa presťahoval do inej obce, je to Adam Kotrč, a z
Dobre, takže obecné zastupiteľstvo Borskom Svetom Jure schvaluje za člena Komisie verejného poriadku a požiarnej ochrany pána Petra Krnku, ktorý nahradí pána Adama Kotrča. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Nech sa páči, kto sa hlási do diskusie. Pán Farál, na momente, pán Farál, tuto sa hlási pán poslanec, tak musím mu dať prednosť, prepáčte. Ešte by som chcel poprosiť, bol som oslovený na týchto nových bytovkách. Ľudia tam nemajú možnosť pripojenia na internet, keby sa to nejakým spôsobom riešilo. Ej, akože nemajú? Neviem, konkrétne Michal Cevária, Michala Žižková mali nejaké problémy s pripojením na internet. Aké sú podmienky, prípadne ak sa zverejne, alebo dá im vedieť, že ako sa môžu... Dobre, ja určite tá podmienka... Dobre, ja sa s nimi spojím, ale tá boli pripojenie, hej, cez... Ako je tam teraz aktuálne pripojenie ostatné? Pán Pavlík je tam. Pán Pavlík tam robil nejaké rozvody, takže kto mal záujem, tak bol pripojený cez pána Pavlíka. Dobre, tak potom sa nedal vedieť. Dobre, takže poznačili si Richard Cevária, áno? Potom mám ešte jednu vec. Opäť vývoz plastov a doplňanie sáčkov. Ano. Som si tam nejaký prieskum, nie všetci dostali, neviem, či sa to tratí, kradne alebo odfúkne to vietor. U nás na našej ulici my sme nedostali, potom ešte ďalšie do pár roky. Čiže pri poslednom vývoze? Áno, takisto aj na bytovke sa stiažovali, že tiež sáček dajú, lovy nedostanú a nevyhovuje vždy prísť na obecný úrad, lebo pracujú mimo obce. Ak by sa to dalo nejakým spôsobom dať do poriadku, aby dostal každý, prípadne aj najväčšie tie stáčky, toľko nestoja, ale na týdnu sa potom aj ďalšie. Zlepšilo sa to, ale teda akože, neviem, či odpuchne vietor, ale teda ja som naháňala. Ale dali nám aj na obecný úrad, čiže v prípade, keď nemá niekto dostatok, takže máme teraz dostatok. Nie, ja som začiatku, že teda chýbalo. A čo som chcel vysvetlenie k tomu, ako to je vlastne... NVPAC má jakú funkciu pri tomto vývoze a ASA, respektíve tá nová FCC, či ako sa volá. Že čo tam robí NVPAC a čo zabezpečuje ASA? My sme nejako ujasnili. ASA vlastne je len prepravca. V tomto prípade je už teraz len prepravca a ona má zmluvu s NVPACom. S NVPACom my sme spravili zmluvu o odvážaní alebo odoberaní separovaného odpadu na tie komodity, ktoré máme schválené. Čiže je to taký trojuholník, ktorý akože vidím, že kúpiš hlavou, zatiaľ nevieme, ak funguje, či si platia navzájom alebo nie. Medzičlánok, ktorý tam už nerobí, NVPAC má starú zmluvu, nevozí, ASA vozí, ale nejakú nezabezpečuje, ak to tu by znelo? Neže by nezabezpečovala. No ale spomínal si, ASA je len prepravca. Áno. NVPAC je? NVPAC je odoberateľ odpadu, ktorý potom ďalej sa môže odpadať. No ale to je zákon, ten my teraz nezmeníme. My teraz len sa snažíme, aby to, čo sa zaviazali, aby teda bolo načas odoberanie, ja viem, že to nejak vždycky vyhovuje. Už teraz sú nejaké návrhy na zmeny tohoto zákona. Určite behom roka tam bude viacero zmien, lebo samozrejme, že organizácie sa do toho zapájajú a sú už aj rôzne, keď to tak sleduješ, tak určite také nejaké, nie že nedostatky, ale nepáči sa ľuďom proste takto a môže dôjsť aj k tomu, že finančne, keď sa nebudú plniť finančné záväzky, dojde ku krachu tohoto spôsobu. Áno, nech sa páči, pán Farar. Áno. Dobrý večer. Som bol oslovený, že aby som teda prišiel a sa vyjadriť k otázke financovania alebo prispievania, čo týka finančne obce pre kostol, lebo sú okolo toho všelijaké názory, diskusie, šumy. Akože teda už som bol viackrát aj v minulosti oslovený, že aby som si podal žiadosť,
niekedy tá žiadosť prešla, niekedy z nejakým dôvodom neprešla. Pre rok 2016 som požiadal, keď sme začali teraz opravu okien, prosto keď som dal žiadosť na teda vlastne dotáciu pre opravu týchto okien. No a s tým, že teda že dostal som takú informáciu, že teda pani kontrolárka, už teda žena utiekla, mohla to byť, mám práve sa k tomu vyjadriť. Pani kontrolórke, že sa vyjadrila, že teda vôbec nemôže prispievať alebo investovať do cudzieho majetku. Akože tento argument sa mi zdal taký zvláštny, pretože tak vôbec ako štát vlastne má záležať na vlastne kultúrnych pamiatkách, na rozvoji a určite kultúrnych pamiatok na jeho ochrane. A teda náš prostor je národná kultúrna pamiatka a teda v tomto smere, že by vôbec nemohla sa starať o kultúrne pamiatky na svojom území, sa by bolo také zvláštne. Ale teda akože viacerí sa tak vyjadrili, že im je to ľúto, že radi by, ale teda, že keď je takéto stanovisko potom, myslím, že pán Prka prišiel slovo Mišenko, takéto riešenie napýta Štefanové, že tiež naraz je takýto problém, že teda obec by mohla prispieť na takéto veci, že môžem prispieť len na prevádzkové záležitosti, tak to riešenie takým spôsobom, že obec dala dotáciu na energie v kostole a tým pádom vlastne sa z toho, čo by sa vyspieda od veriaci, ušetrilo na potom takéto záležitosti. Ale tento návrh tiež ako si zostal v takom nejakom duchu prázdne, že teda sa to nejako neriešilo. Teda pani Maceková mi hovorila, že tie peniaze tam neviem, ako by ich mám dať, takže, no tak nedodá to všetko teda naštartovalo, tak som napísal mail na ministra financií, tak samozrejme neodpovedal pán minister, ale on tam vás vysíta, že neodpovedala nejaká pani Eva Stranovská do sekcie rozpočtovej politiky ministerstva financií Slovenskej republiky, že vyšajú. Obec je samostatný územný samosprávny a správny celok Slovenskej republiky. Je právnickou osobou, ktorá za podmienok ustanovených zákonom samostatne hospodári s vlastným majetkom a s vlastnými príjmami. Hospodárenie obci sa riadi zákonom číslo 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Obec môže zo svojho rozpočtu uhradiť výdavky v súlade s ustanoveniami paragrafu 7 citovaného zákona, ktoré umožňujú obciám poskytovať aj dotácie zo svojho rozpočtu. Zákon vytvára všeobecný legislatívny rámec možnosti poskytovania dotácií z rozpočtu obce v príslušnom rozpočtovom roku a určuje subjekty, ktorým sa finančné prostriedky môžu poskytnúť pri súčasnom rámcovom vymedzení okruhov, účelov a aktivít, ktoré sa môžu týmito finančnými prostriedkami podporiť. Potom ďalej rozoberá ten samotný predpis, tak ja si to aj pozrel, že aj to tam vlastne tak znie. Takže ten paragraf 7, na ktorý sa odvolal, ktorý teda ukazuje, je to paragraf 2, výdavky rozpočtu obce. Tento paragraf má 6 bodov. Prvý bod, ten má, že potom také rozčlenenie, tak to sú pozrieť bežné prevádzkové výdavky obce. Druhý bod sa týka, z rozpočtu obce sa môžu poskytovať dotácie právnickým osobám, ktorých zakladateľom je obec. Čiže nie, tam príklad si škola, ale proste takéto nejaké. Čiže právnické osoby, ktorých zakladateľom je obec. Potom tretí bod, neviem presne, neviem študovať, čo sa týka, ale potom štvrtý bod je pre nás dôležitý. Právnické osobe neuvedené pod sekúra, čiže také, čo nie je riadená obcov, právnickej osobe a fyzickej osobe podnikateľovi, ktorí majú sídlo alebo trvalý pobyt na území obce, alebo ktorí pôsobia, vykonávajú činnosť na území obce, alebo poskytujú služby obyvateľom obce, môže obec poskytovať dotácie za podmienok ustanovených všeobecne záväzným nariadením obce, len na podporu všeobecne prospešných služieb, všeobecne prospešných alebo verejne prospešných účelov, podnikania a zamestnanosti. Mestské časy Bratislava a Košíc môžu poskytnúť dotácie na svojom území mesta. Takže toto je ten bod, ktorý je na to dôležitý. No a potom aj teda tá pani z toho ministerstva poukazuje na to, že tento bod má dve vysvetlivky. Totiž tu sa jedná o to, že možno použiť len na podporu
do všeobecne prospešných služieb, všeobecne prospešných alebo menej prospešných účelov. Takže možno pani kontrolorka v vlastnom výklade si zákona, keď si to napísané služieb, tak to myslí len činnosť. Ale nepozerala si poznámky, ktoré tam v tomu sú odvolávky. Tam sú odvolávky na iné zákony. A konkrétne, čo sa týka všeobecne prospešných služieb, je to poznámka číslo 14, tak tam sa hovorí, je to zákon číslo 213 z 97. neziskových organizáciách poskytujúcich všeobecne prospešné služby. V paragrafe 2 sa hovorí, všeobecne prospešné služby sú najmä, a teraz sú tu rôzne uvedené, a bod C je tvorba, rozvoj, ochrana, obnova a prezentácia duchovných a kultúrnych hodnot. Tvorba, rozvoj, ochrana, obnova a prezentácia duchovných a kultúrnych hodnot. Čiže tu sa jedná o tú obnovu. Myslím sa, že nikto z vás nespochybuje, že kostol, ktorý je národnou kultúrnou pamiatkou, je kultúrnou hodnotou. Myslím si, že to nemôže nikto spochybniť. Takže ináč, keď sa tak zoberieme v širokom texte, je to aj tvorba duchovných hodnot. Čiže dokonca aj keby nejaká obec, že nemala kostol, dostáva nový kostol, ktorý nie je kultúrnou pamiatkou, ešte dokonca aj nedovolí, to je to tvorba duchovných hodnot. Čiže dokonca ešte aj na to môže byť. Môže dokonca do vlastných peniazí postaviť kostol, takže kľudne, na základe tohto bodu. No a potom je tam teda ešte odvolávka, poznámka 15, tá je zase k tým verejnoprospešným účelom. A to je, tam je vypadaný ako príklad zákon o nadáciach číslo 34 z roku 2002. Keď nedáte, takže je to na vás na obci. A z tohto hľadiska, nie je to samému také trošku vyprávne takéto doťahovanie, takže možno by som do budúcna privítal možno aj takú viac iniciatívu, aj možno zo strany veriacich a poslancov obecného zastupiteľstva, že aspoň ja vám také dojem, že keďže ten zákon hovorí, že dotácie sa dávajú na základe všeobecne záväzného rozhodnutia, všeobecne záväzného nariadenia obce, čiže vlastne iniciatíva na dotáciu nemusí vychádzať z mojej žiadosti, ale môže byť aj z iniciatívy obecného zastupiteľstva. Čiže my sa to za trošičku takéto, aj podľa sa to takto, ako si doťahovať. Takže ak budete chcieť do budúcna podporiť, takže vidíte z iniciatívou vy, môžete to schváliť na všeobecne záväznom nariadení. Ja teda dopomusím tak, ako aj teraz, akože keď budú nejaké aktivity, že budeme robiť nejaké výlety predtím, no takéto veci teda budem dávať žiadosť o dotáciu, ale čo sa týka takýchto vecí, takže to už nechám na vás, že či sa rozhodnete tých vlastnej iniciatívy kostol podporiť alebo nie, takže asi takto nejako k tomuto. Neviem, či chcete niekto, alebo ešte, keď už som si tu zobral slovo, ja mám ešte dve veci, čo na to trošičku bude na srdci, ktoré by som chcel povedať. Takže neviem, či k tomuto chcete nejako, mať na mňa nejaké otázky? Ja, tak prebrali sme to aj na finančnej komisii, my ako poslanci sa musíme správať aj ako dobrý odpovedať aj obce, takže vlastne najmä stran alebo financie ale aj obce. Samozrejme, že nie je to toho, aby sa prispelo aj na kostol. Musí to náš rozpočet vidieť, že je trochu napnutý. S pani starostkou sme pozdravili VZN-ku, ktoré sa tohoto týka. To je VZN o prideľovaní dotácií organizáciám a je tam okrem iného aj taká nejaká klauzula. Ale keď nie je to presne podľa toho, jak ste to tam prečítali, že obnova duchovných a kultúrnych vecí. Takže budeme sa tým zaoberať samozrejme aj na finančnej komisii. Nie všetci sme veriaci, ale verím tomu, že ľudia vedia a vidia, že kostol je aj kultúrna pamiatka, že je nominantou obce a potrebujeme na takú držbu. Pomáhalo sa aj na kapličke v sadoch. Bola to forma pomoci, zapletla sa tam nejaká plošina, ktorá tam, keď sa myslím, natierala strecha. Takže možno touto cestou, či už nejaké lešenie alebo nejaké niečo takéto, čo by to bolo. Lebo to nie je, že akože už som akože mal aj takú reakciu, že obec mi schválila peniaze, že ja som nevyčerpal. Takže viete, akože už potom tie reči sú všelijaké, takže
akože, ako to bola moja chyba, že ja som ich nevyčerpal. No, preto toho, že sa o tom aj bavíme, aj na poradách poslancov, aj na finančných komisiách, snažíme sa hľadať cestu, ja som dostal informáciu, že je možné dostať financie takto na kostol formou združenia, keď je občianske združenie, že vtedy je možno takáto dotácia a toto je ďalší krok, ktorý je nejakou cestou pomôcť aj v tejto sfére. Môžem ešte povedať? Čo sa týka za finančnú komisiu, ja osobne som išiel tou cestou tých žiadostí, aj keď je to pre vás záťaž, ale čo sa týka v novembri, my prehodnocujeme všetky žiadosti všetkých organizácií, ktoré tu pôsobia. Do budúcna, ja by som stále išiel, aby sme aj my vedeli, že čo máte na pamäť, lebo len tak povedať na finančnej komisii, dáme vám, ja neviem, 5000 eur a nevieme ani na čo. Aby ste aj vy nám trošku predostali, že niečo chcete robiť a my potom zvážime, áno, kde, aby sme aj my mali nejaký prehľad, aby sme s nejakými číslami vedeli pracovať. Lebo nám je ťažko len tak zvuka na finančnej komisii povedať, tu áno, tu nie, musíme mať nejaké podklady. Ono je to, že musí si ten subjekt žiadať. No. Keby ja to nerobím, mám veľkú záťaž. Takže, no nechal som to akože nejako, tu akože je spomenie nejakých, ale už aj predtým akože v roku 2015, keď sme robili Blesko zhrub na kostole, tak vtedy ste na oslovi, že robí sa rozpočet, že teda, že nie nám žiadli, že teda, že dodáci na ten Blesko zhrub. Tak ja som žiadosť napísal, potom som bol z finančnej komisie oslovený, že aby som doplnil túto žiadosť o nejaký rozpočet, lebo teda tým, že tá žiadosť bola tam tým, že to bolo rýchlo napísať, že som nemal nejaké podklady, tak som len to napísal žiadosť, že som tam bukol sumu nejakú len tak z brucha. Ale potom tým časom už by začali chodiť cenové pomoty, čiže už som bol trošku v obraze. Tak keď som bol finančnou komisiou na oslovenia, aby som dodal ešte nejaké ako podklady ako rozpočet na tú prácu, tak som to tam dodal. A s tým, že teda som teda vlastne aj popravil, znižil tú žiadosť, som teda, takže tie náklady nebudú až také vysoké, keď som to vôbec myslel, takže tú žiadosť som dal. Potom v priebehu roka nič nepodala mi žiadna reakcia, tak potom som na to pýtal, najprv bol prvú odpoveď som dostal, že som podal žiadosť neskoro. Pritom vlastne som ju podal do toho termínu, mi bolo povedané, tak som podal, že ale som ju podal do toho termínu, mi bolo povedané, tak potom druhú odpoveď som dostal. Ale nedodal som podklady pre rozpočet. A tie som dodal. No a potom teda zostal to v takom vzduchoprázdne, tak som napísal opätovnú žiadosť, hej, že teda o túto dotáciu. A na to tu mám aj odpoveď. Vec opätovná žiadosť o finančný príspevok. Finančná komisia prerokovala vašu žiadosť o finančný príspevok na Blesko zhrub kostola a s výsledkom rokovania bolo obecné zastupiteľstvo oboznámené. K vašej žiadosti o poskytnutie dotácie boli priložené doklady, ktoré sa týkali roku 2014 a akurát za vykonané práce už bola dodávateľovi uhradená. Takže totiež my sme tam robili, svoje pomocne sme robili uzemnenie Blesko zhrubu. No, to som tej poprosil pána Macejku, on to zabezpečoval, teda po materiálnej stránke potom to človeka po zapájanie, ale teda sami sme to tam ukladali do zeme. No a keď vlastne teda som na začiatku toho roku 2015 dával tieto podklady pre ten rozpočet, tak som ho poprosil, nech mi dá teda vyúčtovanie za tie ten materiál. Čo nakúpil teda tie kovové tyče do tej zeme a toto. A on mi dal vložky z 2014, tak to tedy nakúpil, tieto vložky mi dal, tak som ich teda k tomu priložil, aby teda to sa vydokladovalo, čo ma to stálo. No a keďže on vedel nejakú, čo to potrebujem, jeho manželka mi robí ústavníctvo, myslím, že ona je členka finančnej komisie, tak ja som vedel, že by to mal byť nejaký problém, že tým, že ja dám vložky, ktoré sú z decembra 2014, že by to bol nejaký vážny problém. A potom druhá vec, že faktúra za vykonané práce už bola dodávateľovi uhradená, tak vy dotujete len podvodníkov a neplatičov. Takže asi takto nejako, že proste fakt, takto sa to akosi dotiahovať, sa mi zdá trošičku podurovanie. Takže preto hovorím, že ja akože už akože trošku mám odhľadný. A po prostu s tým rokom, že nie je možné zaučiť.
ja som mal teda akože proste... Netreba si to brať, že, že podporujeme nejakým podvodníkom, to určite nie. No ale tak proste... No, bolo to nedovolené, lebo bolo to kvázi prvá taká finančná injekcia, ale keď si nastavíme určite pravidla, bude to fungovať tak, jak z ostatnými organizácií a ostatné organizácie fungujú štandardne, tak ja si myslím, že do budúcna určite nájdeme tú spoluprácu a bude to fungovať. Dobre. My to ale keď sa hlasujeme za zmeny rozpočtu, ako aj dnes, ktoré sa týkajú priamo faktúr, ktoré už bude zaplatené a častokrát vymiané vznesenie a my ich spätne ako keby ratifikujeme, to nie je úplne ten istý prípad. No, ale tam bol problém s tým ročkom, že to bol za... To bolo dokáže sa zúčkovať ročík, ktorý je z iného rozpočtu, lebo my máme fiskálne... Ale to nezúčková obec, obec za rotácii, ktoré je rozpočtu. Ale my potrebujeme na základe zúčkovo víte. To není, že je tu pár otázka. Otázka, je tam dodatočný. Nemusíte dať to, pretože môžete ešte dodatočný. Áno, môžeme, ale musíme ju mať vykrytú určitými podklady. Čiže my nedávame takisto ako telovýchovná rezultá, alebo teda futbalisti, tiež sa dávajú určite finančné prostriedky a oni nám ich dokonca roka dokladujú, ako je minulý, určitými dokladmi. Čiže každú jednu dotáciu my musíme do rozpočtu dokladovať. Nemôže len tak proste... Ono je nastavené v podstate v tom VZD-ku. Áno, takýto taký samozrejme je poslanca na VZD-ku. Takže hľadáme riešenie, na tom sa to dalo. To závisí od toho, ako je v tom zákone, aj to, čo hovoríte, že závisí od toho, ako je nakúpené, čo by ste dať nejaké. To robíte vy, hej, takže jedna vás ako to robíte. To VZD-ku je označne 01 z roku 2006, takže to je ešte mnoho obdobia. Dobre, takže asi takto k tomu, ale hovorím, že na trápia rešia zvezdy, ktoré som chcel som tu povedať. Jedna vec sa týka toho, už pred niečo vyššie rokom som tu bol, ohľadom niektorých vecí na cintoríne. Tam som vtedy teda ako okrem iného som požiadal o riešenie domestnú odku, že tam bolo potrebné, aby tam bola nejaká slušná miestnosť, kde by som mohol dnes pripraviť, kde sa mohli tie veci odložené pre obrady cirkevné. No, neviem, či stavebná komisia sa tam vôbec k tomu dopracovala, aby ja to jednala, neviem, vyžiadal som žiadnu odpoveď na to. Potom takisto som žiadal, aby sa riešilo už teda oddelenie pozemku cintorína od pozemku pána Horta, ktorý tam chová hygienu a hostia sliedky, hotel s prepačeným sérom a chodí vedľa domu smutku. No a tým som aj pokladal na to, že bol zaujímavostný vlastne urobiť taký provizorný postup, tam som pokladal, že vlastne nie je potrebné oddelovať cirkevnú časť cintorína a obecné časti cintorína, ale že radšej teda oddeliť horta a napriek tomu aj teda to prvý od tohto roku bol tam vybudovaný práve teda namiesto toho provizorného plotu nový plot. Škoda radšej sa mohol teda vybudovať plot, ktorý by oddelil ten hortovú pozemok, aby tá hygiena tam nechodila. Takže, toto ma tak brzí, že teda vidím a toto by som chcel ešte rozšíriť, tento plne, a ďalšiu vec, čo som si teraz tak uvedomil. A keď teda pohľadný sprievod ideme cez cintorín, týka sa to aj teda už teraz takto spomenutého zberného dvora. Zberný dvor je zberný dvor, hej, a samozrejme teda, že napriek tomu, že tam poriadok, tak vyzerá to ako smetisko, no sú to vlastne také veci. A tento zberný dvor je od cintorína oddelený na nejaký dvor. A rozpočte, to vyzerá. A my v rozpočte, myslím, že plot okolo zberného dvora. No takže, čiže proste nejako tam slušne urobiť tak, aby vizuálne. Neviem, prečo tí ľudia, čo tam je urobí, vidí, že to bolo to, že teda tým to nebaví, ale tak, že vyzerá to tam akože dosť tak divne. Takže teda túto vec, ale teda tak, že stále teda očakávam, že čo týka toho domu som keď som tým udal také tri alternatívy riešenia, že ako by sa to dalo riešiť, tak očakávam, že teda niečo sa v tom smere podnikne. Tam sme sa bavili na porade poslancov, aj s pani starostkou, neviem, ako to dopadlo, tam plavka. No my sme sa, starým komisiu, tak sme sa o tom akurát rozprávali a tak niektoré možnosti boli realizovateľné, niektoré nie z technických záležitostí, ale vyšla stopka jednoducho, sme mali poradu poslancov, ako hovorili vtedy, kde sa rozprávalo, že sa to čo nejak sa nebude a sú tí poradí sa dáme tam miestnosť. Nie, že tam chceli z tej miestnosti, akože tam dáme nový nábytok a v tej miestnosti, kde je ten rozhlas, že tam by sa to struktúrnilo. A vám bude postačovať tá miestnosť? No, v tejto miestnosti... No ono je to, keď sme sa pozreli, tak vlastne zle sa to tam reálne
rastie, ale nie je tam okno a tým pádom by vlastne, keď sme tam chceli dať skriňu, tak to okno by sa čas vyzerť z neho aj. Tak to, o čo sa jedná? Tu sa jedná o viacero vecí. Jedna vec je to, že v podstate ja sa tam musím na tej chodbe pripravovať, že teda, je to jednak studené a tak, ale napríklad aj teraz, ako včera pohreb bol tak veľa ľudí, teraz oni sa tam vlastne natlačili do toho priechodu, čiže vlastne už len pretlačiť sa cez tých ľudí, keď sa idem začať dostať sa vôbec teda dopredu, je problém. Čiže z tejto miestnosti to malo, by sa tam cez tie kladiace boxy ísť, akože teoreticky tak by sa tam vychádzať von. Ďalšia vec je tá, že teda niekde, kde sa dá odložiť veci minulý rok, keď bol pohreb pána Huška, tak tedy prišlo viacero kniazov a teraz tie kniazy prišli. A kde si môžeme odložiť veci? Kde si ich môžeme zamknúť? Ja si svoje veci niekam v aute, tam si ich zamknem a tam si dávať čo kúš, som im povedal. Tak to riešim. Nemám to také na to riešiť. Nemám si ich tam nezamknúť. No takže, a potom ďalšia vec, ak sa tam má slúžiť sveta omša, pri svetu omši, ktoré potrebuje, neviem, koľko ľudí pôjde na sveté príjmanie, keď tam je omša, s vyššinou eukaristiou ja potrebujem niekde odložiť, zatiaľ nemám kde odložiť a vždy je to rizik, ktoré tam môže byť vysvetliť. Ja mám ten hrobu, nechám tam nestraženú eukaristiu, to keby videl biskup, tak ma zotre. Proste to je niečo, ktoré je všetkým cirkevným predpisom, takže ja len čo tam budem príde zákaz tam slúžiť sveté omša, čo sa môže chcete kedy stať. No. Takže by tam bolo treba vlastne, keď tam bola takáto miestnosť, tak v miestnosti nemôže byť nejakým dočasným bohoslovom, nemôže to Eucharistiu na konci svätého omše odložiť zamknúť. Takže toto. Čo sa týka tejto miestnosti, ktorá tam je, tak je relatívne maličká. Teraz keď si predstavím, že som tam rád, dajme tomu prídu dvaja ministranti, tak už je tam vôbec problém sa pohnúť v tej miestnosti. Okrem toho je priechod, alebo cez sme sa ide do tých chladiacich boxov, je tam ozvučenie, čiže vlastne zamknúť veci si tam aj tak nebudem môcť, lebo teda tam musí byť prístupné si to veci potom. A potom práve slúži aj pre hrobárov. Hrobári prídu, idú kopať hrob, potrebujú sa ide prezeť, kde sa prezdykajú, tam sa prezdykajú. Ja keď prídem na pohreb, tak táto miestnosť je obsadená, tam sa dia hrobári. Niekedy fajčia, čiže je to tam zafajčia, niekedy tam Štefán nekým iniciatívne zoberie aj ministrantom bundy a dá ich tam vlastne pohrebe, keď si to odtiaľ berieme, tak to má totálne zafajčené. Ale pokiaľ by tam aj nefajčili, takýto hrbári, keď sa tam prizvykajú, presúvajú, tak viete asi, aké to budú mňa. Dobre, skúsime to myslím. Takže to sú všetko argumenty, ktoré akože... Neviem, či teda riešenie tohoto miestnosti, že túto miestnosť, neviem, či, potom zase kde by sa hrbári prizvykali. Takže to je si volá, že tento dom smutku bol projektovaný ešte za socializmu, kedy možno projektovaný nemal záujem, ale ani ho nenapadlo, že by takéto niečo riešil, možno, že to bolo aj ideologický nástroj, ale tak by bol projektovaný, že teda, že to ani myslelo, ale okolité obce fakt všetky majú v psychológii nádherná veľká miestnosť, ktorá teda neslúži len pre kňaza, ale teda je priechodná, ale tým, že je úžasne veľká, tak nie je problém aj to, že je priechodná, že sa cez nimi do základu a tak, ale je veľká. V Jánoch tam sú dva maličké kumbále, jeden slúži pre hrobárov, kde sa prezvykajú, druhý kumbál, kde je stôl, tuším tri stoličky, sa tam zmestia vešli, ak tam je, čiže dostatočne veľké, kde je to teda taký menší kumbál, je pre kňaza, len pre kňaza. Takisto v Kutoch tam som nebol, v Šaštine tam je sice také maličké a tiež tam majú, takže ide, to je riešené, u nás to nie je riešené. Ja práve, že to priebehu prvého štvrťroka roku 2017 vyriešili na to, aby sme prípadne, že do dokonca januára dali stanovisko a dokonca v štvrťroku dali nejaké riešenie. A tá tretia vec, druhá, čo ma ešte tak nejako bolí, je osvetlenie našej obci. Takže teda máme to krásne nové osvetlenie, ktoré žiaľ neplní už to tak, ako by mohlo plniť. A to je z toho dôvodu, že sa zapína 3 čtvrte hodiny po západe slnka. Takže teraz v nedeľu som bol spoza Štefana, po 5 som prichádzal. No a ja som krásal do obce, dodali, že teda pri Veroškovom kanáli. Úplná tma, totálna tam, jak sú tie kriky, po veľa cestiach sú stavené autá,
končí, tak prosím, aby sa to zapolo skore, kde teda oslovujem pani starostka, alebo predtým, že tak keď bol pán Račná zastupca starostky, tak jeho som o to prosil, ale myslím si, že to by bolo treba nejako trvalejšie riešiť. V hornej časti obce, hore na kopci, tam už sa zapína aj pol hodiny pred zapalom slnka, čiže o vyššie hodinu skôr než v ostatnej časti obce. Je to hore na kopci, tam je to práve otvorenie na smerom na západ a je to vlastne prechod kopca, čiže tam toho slnečného svetla prichádza najviac. Ale ulica SMP je spadovaná smerom na východ, čiže vlastne je na už tmavej strane svahu, hej, a v tomto smere je teda, že naozaj už v tom čase, keď je západ slnka, tak tam už je tmá, že a hlavne, keď si myslím, že ešte v Tačných, v Bratislave, keď si prišiel k iniciatíve tiež, takže pol hodiny po západe slnka sa zapínalo v Bratislave osvetlenie. A môžem k tomuto len sa opýtam, že či máme na to nejakého správcu, ktorý to spravuje, či sa nám to časovo nejako spúšťa, alebo nejak na svetlo reaguje? Nie, to je európsky čas, ale dá sa to nastaviť. Takisto, že by sme to čím skôr do nejakého termínu, musíme si dať nejaký termín, že by to vyriešiť, aby sa to zažilo v tom čase, ako treba. Keď mi niektorí rodičia... Je pravda, ale myslím si, že pán Fura není sám, ktorý eviduje to, že je tma a malo by sa svietiť. A niekdy sa svieti, niekdy sa nesvieti. Myslím si, že je to realizovateľné. Ja som tak začal uvedomať vtedy, keď som niektorých rodičov dostal, že prečo deti neprichádza na detskú omšu. A rodičia mi povedali, že teda, že oni sa bojú do tej tmavej ulice, že to je hlavná cesta, tam sa nesvieti, že oni sa tam bojú deti pustiť. Takže tým som si to tak začal uvedomať. A teraz úplne už som si to uvedomil zase zo strany šoféra. Že teraz v čase, keď idem do kostola večer, tak už sa svieti. A teraz som si to uvedomil ako šofér. Ja keď som o tej pol piatej došiel hodiny, hore na konci sa svietilo, ale tam je som došiel úplne nutný. A to fakt, akože čakaj, až keď nám zrazí nejaké dieťa alebo nejakú babku, ktorá ide z kostola, až potom to rieši, myslím, že si, že to už je dosť neskoro. Dobre, môžem to riešiť. Dobre, takže vás poprosím, že teda. Takže v tom čase, keď najdražšie sa dáš pozrieť, keď zapadá slnko, v tom čase už teda, keď je zapadá slnko, tak by to už mohol svieť. Dobre, ďakujem. Ale by sme mali dať k tomu, že ak nechce nabiazať zmluvu a za dohodu tých podmienok sa
poslednú. Týka sa opäť prvohospodárenského odpadov, takže sme to pred rokom zúka riešili. Mňa zaujíma, či obec disponuje nejakým vlastným vnútorným vozidlom, ktoré je určené na prepravu veľkých kapacitných kontajnerov na odpad. Nie, obec nedisponuje. Pretože raz som si to zadal do toho aj pani kontrolu, keď mu zadal spoločne, sme je podľa sa mali. Ale ja som si teda čítal prepravu konanie na tú zvukovú kasy, ktorá má 19 strán alebo koľko. A sú tam podmienky na ten vývoz toho odpadu, čo všetko nám ako dodávateľ poskytuje. A všetky body sú jednoznačne opísané, ale je tam jeden bod, ktorý sa týka vývozu týchto veľkokapacitných kontajnerov. A potom je tam napísané, že ak sa to nebude môcť skutočný vývoz podľa bodu 27, čože je to, že obec má vlastné motorové vozidlo, ktorým tento odpad neškodňuje. To je zabezpečí vlastne, takže vlastné motorové vozidlo. No ale obec ho nemá a preto ja som teda čakal na tie faktúry, ako to bude vyzerať, pretože asi sa zaviazala, že ten odpad bude z toho zverejného bodu vyvážať a likvidovať podľa tých ceníkov, ktoré tam uviedli. 30 eur za tón v prípade, že to vôbec nie my, alebo 45, keď to knižky nie je. A stále pokračuje v tom vývoze spoločnosť pána Kratofíla, namiesto toho, aby to robila podľa zmluvy na sa. Nie, to je vlastne. Tam v tých podmienkach bola nevýhodnejšia, tak sme tam dali, že budeme vyvážať vlastne. To sa myslelo tak, neúplne vlastne vozidlo, ale že si to vlastne odmienilo. No, to je síce pekné, ako sa to myslelo, ale to len zvenčené nabielo. No ale problém je v tom, že po vyhodnotení všetkých faktúr od roku 2014 alebo 2015, tak v každom prípade aj pri ten tarife, ktorý je drahší, to znamená 45 eur, tak tie náklady na zmeškanie toho odpadu a vývoz sú stále vlastnejšie, ak to robí len ASA a nerobia to dve firmy zároveň. Aj napriek tomu, že teda má to robiť ASA bola tie zmluvy a posledná faktúra teda nebola od ASI, tak aj v budúcich rokoch pri tých istých cenách, aj podľa môjho ceníku, pretože ceny dostali stále rovnaké, tak stále je výhodnejšie pre obec a to práve z toho je prvý mesačne, keď to bude poskytovať ASA, tak ako sa v tejto zmluve zaviazalo. A to sa týka samozrejme aj dovozu odpadu od Tomkov a umiestňovať do kapacitných kontajnerov tam, ktoré sme mimo iné, myslím, že v februári a januári tohto roku posúhlasili, že to bude robiť ASA a aj napriek tomu, aj potom prijatí uznesenia a podpísaní vami, tak stále tam sú odvážené kontajnerov kapacitná a takisto aj v tomto mesiaci, ktoré potom, čo už ASA podpísala s námi zmluvu. No, viete, čo pán Kali, keď sa zaviažete, že budete reagiť, ak ste si všimli, tak sa to pokúša už rok alebo dva tady namerovať nejaké inovácie, prípadne podávať také návrhy, ktoré šetria naše financie a zefektívňujú celkový ten proces, aby sa tam, pretože keď je viacej dodávateľov, pochopiteľne rastú náklady. Každý potrebuje zaplatiť tie svoje videa, než keď to robí jeden. Napríklad tá sa, aj dnes som videl kamión, chodia, majú tie kontajnery a majú ich dva za sebou. Kde sú dva kontajnery zároveň. Je to efektívnejšie aj pre ich financie, preto tam majú samozrejme aj tarif vyšší. Ale aj s tým vyšším tarifom, keď si to budú oni robiť, stále to vychádza pre obec lacnejšie. A okrem toho sa v tej zmluve aj k tomu zaviazali a mali by ho dodržiavať, pretože to je písané, ak ho nebudú dodržiavať, tak aplatiť si môže druhá strana s nimi rozviazať. Takže ja dúfam, že od dobrého mesiaca, to znamená už od tom január, bude tá zmluva dodržiavaná. No, nemáte pravdu, takže tá zmluva sa održiava. Ja som si nevymyslel, ja by som takú zmluvu napísal, ale čítal som ju a je to tam teda jasné. Lebo tam hrozí riziko, že sa obec dostáva do rozporu so zákonom a s ústavným zákonom a to by mohlo aj negatívne dôsledky na obec. Či už na financie, alebo aj na správu. Ďakujem.